Nenávidím sa. Asi nebudem ďaleko od pravdy, keď poviem, že toto je nálada väčšiny z nás v posledných dňoch. Mnohí sa vrátili do školy, skončili letné dovolenky a máme už len pár spomienok, ktoré nás držia v dobrej nálade. Prídeš domov a jediné slovo, ktoré ti príde na um, je Špinavé! To ste neutierali, jak to bolo nové do Pána Boha. A teraz si predstav, že príde choroba, ale v takom tom dobrom slova zmysle ako taká príjemná penka, očerka, deň voľna, sick day alebo niečo podobné. No a zrazu nájdeš krásu v činnostiach, ktoré si ešte ako dieťa neznášal robiť, a to je napríklad vyložiť umývačku, umyť riady, upratať byt. Fakt, konečne upratať ten zasraný bordel v byte a ísť si na nákupy. Upozornenie, treba splniť dôležitý krok a nebyť často na telefóne, čo je v dnešnej dobe veľmi ťažké. V tomto prípade sa ale podcasty nepočítajú, keďže nestimulujú dopamín tak ako krátky obsah. Týmto ti chcem aj pripomenúť, aby si konečne išiel zálohovať tie fľašky a plekovky, ktorých máš doma plnú riť a vždy na to zabudneš. S ešte väčšou pravdepodobnosťou si zabudneš ten lístok uplatniť, ale je dôležité, aby si nenechal túto skutočnosť pokaziť ti tvoj oddychový deň. Ja vždy, keď idem zálohovať fľaše, tak sa niečo dojebe. Skočím si na svoju obľúbenú kávečku a to je flat white, opäť sa nenechám rušiť telefónom, samozrejme sa ruším tým, že to natáčam, no a ešte si skočím aj do Bratislavy na malý výlet, keďže potrebujem ďalší úložný priestor na kabáty a topánky svojej manželky. Opäť sa nenechám rozrušiť tým, že prší a je zápcha, pretože počúvam podcast Mozgová atletika, ktorý ti aj odporúčam, alebo keby ťa zaujímajú dejiny, tak určite tak bolo. 5 hodín som strávil v kuchyni, pritom ako som varil, natáčal ostrokyslú polievku a ešte bolonské špagety, ale nevadí, pozrel som si podcast s Duklokom a s Gogom. Inak vyskúšal som toto kombo, aby ste vy nemuseli, keďže zemiaky som mal uvarené, nechcel som ich vyhadzovať a zároveň sa mi nechcelo variť cestoviny. Tak moji drahí, nezúfajte, majte dobrú náladu, aj keď takto sa to ľahko hovorí. Každopádne určite príde aj nejaké babie leto, krajšie počasie, posledné teplúčko. Nájste sa niečo dobrého, napríklad Pizzecrast od Expla, ktorá sa teraz oficiálne otvorila znovu. Určite vám odporúčam vyskúšať detroitskú pizzu, na ktorú nie sme až tak zvyknutí. A nezabúdajte na to, že aj počas takéhoto škaredého počasia si môžeme pozrieť znovu sériu Twilight, ktorú sme ako mladí neznášali, no teraz je to pre nás nostalgická záležitosť a radi si ju pozrieme. Preto ešte raz, majte sa dobre a keď vám nechutí pizza, tak dojdete do Trnavy a dajte si radšej Smash. A samozrejme pozor zítra. Aby som si nakoniec ten lístok zabudol uplatniť. Preto mi dovolte citovať najúspešnejšieho slovenského cyklistu. Piča!